mám s tebou, ja nie som sám. A ako to s tebou vlastne je? Ty si rozvedený? Vdovec. Ty si musíš nájsť nejakú ženskú. Jak môžeš takto žiť, jak somrák? Okradli ma. Dneska by som vám chcel poďakovať a poprieť všetko najlepšie do budúcna. Tu končíte. Ty sa spamätaj, človeče. Čo máš takto vlastne rada? Ako rada? Ty to urobíš tak, aby na to v živote nezabudla. A ty myslíš, keď sa bavím s Bohom? Aha, no, také niečo. Prvé pokolenie. Som Vojtech. Valéria. Nedáš si aspoň kúsok bagety a panáka? Po vašom veku je to už celkom ťažké. Nikto vás nechce. Človeka nad hrobom. A bude to ešte horšie? No, sa pozri na ňu. Jak reve. Ty si kompletná, však je úplne kľudná, nereve. Však nereve, lebo si doma. Ak by si nebol doma, tak reve. Tak keď nebudem doma, tak jej šupni diazepam. Daj mi, Vojtech, Vojtech.